Jozefína Mikovíniová, ktorá bola inou seniorkou vulgárne napadnutá kvôli tomu, že podpísala našu petíciu. Podpísala som ju neanonymne. Dotyčná pani sa vyhrážala meter od bazéna, že ma utopí a zabije a že sa mám stade pratať, že tam nemám čo robiť. To isté, aj keď v inej podobe sa vyhrážal pán Snínsky, keď som prišla na plážové kúpalisko. Prečo teda ja sem chodím, keď sa mi tu nepáči, že čo tam robím a či chcem, aby tu bola druhá neresnica ako vo Zvolene. Chceme vyjadriť hlboké znepokojenie nad vzniknutou situáciou, rázne odsúdiť verbálne útoky na občianku Banskej Bystrice. Taktiež chceme jasne vyjadriť, že cieľom našej iniciatívy je zachovať a zlepšiť toto kúpalisko pre všetkých obyvateľov a nie ho zatvoriť, ako šíri medzi návštevníkmi plážového kúpaliska jeho správca. Je neprípustné, aby bola akákoľvek osoba vystavená takémuto správaniu kvôli tomu, že využila svoje občianske právo vyjadriť svoj názor, či už pozitívny alebo kritický. A je ešte neprípustnejšie, aby si nájomca areálu vylieval zlosť a šikanoval platiacu návštevníčku mestského majetku, ktorý spravuje. Vyzývame všetkých preto na slušnú diskusiu, tolerantnosť a rešpekt voči iným ľuďom.